Gdzie masz fakt, masz fakt, a ja nemám chuť tě učit, co to je, jo. Zase s mou obětí, píšeš o 9 do 5, repuješ a sprostně šel pro svoje prostředí, jo. Nemáš pojetí, to znamená rap na rec, napovídá se reklama, MT Tracks, a ruky do 16 let. Za 0,9 to začíná určite. Kemu chceš? Mají. Fú, ty kokos. Ty kokos. Ja tebe asi spíti. Ja spíti jak svinia. Ja to jebem už ani čomu neviem dať. Krista, to nie je možné. Peťo, prijebaj mi, veď fajčím. Peťo! Peter. Prijebaj mi, lebo fajčím. Haló? Kto je? Kto je tam? Haló? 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 Si tam? Počuj, prosím ťa. Nemohla by si prísť na chatu? Strašne môžete prosím. Asi neviem, ak ja poviem. Počuješ? Prídeš, prosím. Pohľad sa, prosím, čo hovoria, tu šlak trafím. Asi mám tu ja. Prosím ťa, prídi na chatu. Čo? Že príde. Hej? Hej. Dobre, ale tu neviem, lebo sa nepostaje, lebo si cíti jak svinia. Tak, poďme mám cigaretku. Peťo, však vieš, aký to bolo, keď sme nemali cigarety, ne? Ty kokot. To bolo ťažké. Dobre. Zober si, však ja viem, aké to je, keď nemáš cigaretku. Fuj, ty kokot, ja som spíti. Boha, neviem, ako som spíti. Ty kokot, toto je možné, ja tomu neverím. Ja normálne tomu neverím, že neverím. A neviem čemu, ale to nevadí. A neverím aj tak. Krista, toto je možné. Prichádzajú sem